máme gas. Robím love, robím cash, všetko leží, není stres. Bariéry zničil, prešiel cez, a mi je každý môj pes. After party, hotel, sex, milujem a ty to vieš. Mal som ju ja, mal ju pil, nech sú love, není deal. Je úplne jedno, jak som žil, jebať slávu, daj mi mil. Mercedes S a desetadlo, vedia, že som najviac od Košice, Praha, Monako. Naše hymny spieva blok, Beniky, Beniky, kliky B. Reperi plačú, mami ne. Beniky, kliky B. Čo ťa čaká, to ťa nemíňa. Šaty, tie som dáva na mňa pozor, kat. Dievčatá mi píšu, že chcú pošlo so mnou spať. Chlapci mi píšu